Krásne dobré ráno, skoré. Takže ešte nie je 3:45 ráno a ja už som v práci. Začiatok mám o 3:15. 15 minút mám na predvýjazdovú kontrolu, na to, aby som si skontrolovala taktiež aj papiere. Predvýjazdovú kontrolu budem robiť malú, pretože ja mám auto pridelené, jazdím s ním každý deň, čiže veľkú predvýjazdovú kontrolu ja si nerobím každý deň. No a poďme teda na tie výkladky. Ja mám dnes 5 výkladok, jednu nakládku a to povezieme domov, takže ideme na to. Prvá výkladka je za mnou, úspešne, zatiaľ všetko sedí. Papiere mám, papiere na ďalšiu výkladku mám pripravené, najmenšiu predvýjazdovú kontrolu mám hotovú, to znamená točňa, úložný priestor, zaistenie tovaru, vrata a chlaďak ide, počujeme. Dobre, mám prichystanú mapu, pretože ja to v týchto končinách príliš nepoznám. Vzadu mám papiere pre ďalších zákazníkov, dnes teda tých 5 výkladok a jedna nakládka. Takže ideme ďalej. No, ja som sa posledne hlásila odtiaľto, z Lisu. A odtiaľ som si prechádzala na ďalšiu výkladku. To som to zobrala tadeto na Arberg a v Arbergu som pokračovala po tejto ceste smerom na Ins a v Inse som sa dala vlastne na rýchlostnú a tady ja som sa dostala do Maranu, tam bola výkladka, to bola rýchlovka, jedna paleta, tak som tam nič vlastne netočila. No a odtiaľ ja som sa presúvala vlastne akoby naspäť po tej ceste a tu ma vlastne viedla moja navigácia ešte niekam nejaké 4 km ďalej. Ale ja som si predtým pozerala do mapy, takže ja som vedela, že ja chcem ísť stadiaľto na Witzwil a na Kudrefin a po tejto ceste. Ja som to vedela, tak som sa tady aj pustila. Hej, ja som niekde v týchto miestach asi a videla, to sa mi ešte nikdy nestalo, divé husy, ako sa pásli na strnisku. To bol krásny pohľad. No a vlastne ja som pokračovala tadiaľto, tuto okolo koníkov, smer na Avange a teraz som tu. No a tu bola vykládka a tu vlastne v tom Dom Didieri som zložila nejakých 11 paliet. Palety mám zmenené, robím prestávku a pôjdem ďalej. Mám ešte 2 vykládky a tie sú každá po jednej palete a potom už bude vlastne tá nakládka domov. Takže dneska to tiež ide, až som prekvapená, až mi je to divnulo. Predposledná výkladka za mnou. Toto bol fičák v celku, na to, ako toto tiež zvykne ísť. Všimla som si, že mi vzali prácu, vlastne tú nakladku. Ono včera vyzeralo, že mám ísť nakladať maležné žemle. Dnes ráno, keď som to pozerala, takže mám ísť nakladať mliečne nejaké výrobky. Zobrali mi aj to, nevadí. A to si ja potom zavolám dispečerovi. No vlastne, ja keď som včera tú prácu pozerala, tak ja som videla, kam idem, ja tých zákazníkov poznám. A tá posledná výkladka, tam je jedna paleta, ktorá je nesmierne ťažká a normálne si na to beriem paleťák. Teraz som si ho nebrala a u tohoto zákazníka som spravila to, taktiež tip, vy ste sa na ňo asi prišli. Ja som si tú paletu prehodila k vratám, tak aby vlastne ten pán, pretože ja viem, že tam budem skladať cez hranu návesu, tak aby vlastne ten pán, ktorý tam bude, a mi to zobralo zo zeme rovno z toho návesu, aby sme nemuseli tam šaškovať, aby mi tam oni nedávali elektrický vozík alebo normálny vozík a neviem s čím všetkým. Tak som to vyriešila takto. Takže idem tam, no a potom sa niekam upracujem, spravím prestávku a brknem dispečerovi, keď sa teda dovtedy sa mne ozve, samozrejme. Ráno raničko. Tak ja keď som včera skončila u toho posledného zákazníka, vyložila som tam tú jednu paletu, tak som brnkla dispečerovi, že teda ako si to predstavuje asi zhruba ďalej. A ten teda, že zatiaľ pre mňa nič nemá, a že mám ísť smerom domov a že sa uvidí, že keď niečo bude, tak mi dá vedieť. No a tak aj bolo. Dali mi vlastne naložiť, to je ale kúsok od našej firmy, shuttle k nám. To bol nechladený tovar, takže ja som sa zastavila na jednej pobočke u nás a tam som zložila tie prázdne palety, čo som mala, eurovky. No a potom som išla vlastne naložiť ten shuttle, to som u nás zložila, respektíve mne to zložili u nás zlatička skladníci. Ja som si odozdala papiere, samozrejme zase bez hodín. Ja budem hladná na budúci mesiac, keď to neodozdám čas. No a dnes máme 4:25, začiatok mám 4:45, ale ja som prišla skôr, pretože si potrebujem
naložiť Amaze, čiže elektrický vozík. Pretože mám dneska jedného zákazníka, ktorý má pre mňa ťažké palety a viem, že oni tam majú iba paletové vozíky. No a dnes mám 1, 2, 3 vykládky okolo Solothurnu, potom jednu nakládku a potom pofičím hore k Bad Sursachu. Takže tak, ja si idem spraviť papiere, malú predvjazdovú kontrolu, naložiť si Amaze a pofrčím na prvú vykládku. Tak, to je zatiaľ asi všetko. Tak deň pokročil, ja mám za sebou tie 3 vykládky okolo Solothurnu a v celku som sa s tým babrala, pretože vlastne väčšinu to bolo mrazené a ja som tým pádom sa musela babrať aj s tou stenou predeľovacou, samozrejme menila som všade palety, že áno. Takže to stálo asi 2 hodiny času všudy, by to bolo kúsok od baráku. No a potom som letela naložiť, to bolo vlastne všetko mrazené. Tak tú predeľovaciu stenu som si vyhodila na tovar. Čo som mala so sebou, ten elektrický vozík, ten som tam nechala. A palety som odovzdala, pretože všade som vlastne menila palety. No a naložila som mrazené pečivo, s tým som letela do toho Bad Sursachu. Ja som ešte myslela, že to pôjde možno hornou cestou. Sa mi to tak zdalo, že ale je to dlhšie, predsa len pozerala som to. No a prišla som vlastne sem k nám do skladu. Hej, tu sme to mali za chvíľku zložené, pretože pán mi pomáhal s dlhým vozíkom. No a volala som dispečerovi, dohodli sme sa, lebo ja som mu hlásila, koľko mám ešte práce, ako času a koľko mám ešte jazdy. No a zhodli sme sa na tom, že tu teda spravím prestávku polhodinkovú ešte. Ja som predtým robila 15 minút, keď som vyšla vlastne na diaľnicu od Solothurnu smerom na Zurich, tak tam na Deitingen sa to tam tuším volá. Ja si stále mýlim Deitingen a Gunzgen. Nie, Deitingen, tam som spravila 15 minútovú prestávku a dala som si tam sváču. No a teraz tu u nás spravím polhoďku. Máme tu zázemie, takže v pohode, môžem ísť na toaletu, máme tu myslím aj nejakú maličkú kuchynku. No a predsa mi ešte našiel prácu, takže super. Idem potom do Schaffisheimu. No a tam naložím a vrátim sa vlastne tam, čo som nakladala to mrazené. Takže ešte si tam môžem vyzdvihnúť ten svoj elektrický vozík. Takže tam zložím a naložím si pre nás, myslím nejaký shuttle budem brať alebo niečo, ešte som to presne nepozerala. Takže tak vyzerá dnešný deň, zatiaľ pohoda, žiadne tragédie sa nedejú, tak uvidíme, koľko nám to vydrží. A po ceste som dnes videla bociany som dnes videla. To je tiež, ale tých je tu hodne. To včera tie husy, to bol väčší highlight. A ja ako som pofackovala tam tú prácu v Solothurne, alebo respektíve Solothurna okolie, tie vykládky a nakládka, tak ja som sa vybrala po diaľnici smerom na Zurich. No a tu máme zjazd Baden. Tak tam, pokiaľ je to doprava na ten Fislibach, tak tam sa s kamionom dá. Ale pokiaľ je to doľava, smerom akoby tuto hore na Bad Sursach, Würenlingen na to, tak tam je, myslím, železničný podjazd a je tam výškové obmedzenie. Ja by som teraz skecala koľko, ja už si to nepamätám. Tak my používame zjazd Neuenhof. Vlastne o jeden zjazd ďalej. Ja som už u posledného zákazníka. Zložili sme tie prázdne prepravky. Ja mám nakladať a teraz príde vianočný zázrak uprostred júla. Pretože ja si musím predchladiť na -18. Ale ja mám za sebou predovaciu stenu. Takže ja som si ju tam švihla a schválne som odišla z dvora. Ani som to neskúšala lámať na druhú rampu. Oni sú za sebou, pretože som si vrala, si zapnem rýchlo chlaďák na naftu a spravím s tým jedno kolečko, pôjdem sa otočiť na kruháč, pretože my tu chladíme na elektriku normálne, tu je zakázané stáť so zapnutým naftovým chladením. Tak hovorím si, trošku tomu pomôžem. Ja mám aspoň taký dojem, že s tou elektrikou to ide akoby pomalšie trošku. Lebo ja som mala teraz vlastne po vykládke plus 24, mám mať -18, -14.
radšej som toho vymyslela takto. No nič, idem to tu baciť na elektrinu, dám si, mám hlad, až sa mi zaujímajú boty. Asi melón tam mám ešte, melónik som si kúpila a zažila som úplný moment, pretože ja som si napadla, že ak to ja budem jesť, ja som si nezobrala zase veľký nožík. Ja som si ho doma teda rozkrojila na polovicu a hovorím si, ja nemám za sebou veľký nožík, jak to tu ja budem pížať s tým malým Victorinoxom. A ja som zažila úplný moment. Ja som si totiž to spomenula, že kedysi dávno, keď som posledne jedla melón, čo už je taký dobrý 20 rokov, tak ja som ho kedysi jedla aj lyžicou. Takže budeme sa napapať. Spravím prestavočku, naložíme a potrčím domov, vyložím a zajtra začiatok o 3/4 na 4. O 3/4 a krásna túra zase, pekná. Pekná. Už teraz sa nám teším. Tak uvidíme, no. Toto dneska celé dopadne, pretože zatiaľ to ide všetko moc dobre. Ale v transporte, no, ale keď to ide celý týždeň dobre, tak ten transport si to pre vás necháva. Ten škriatok vtipný, to najlepšie. Na kedy? Na piatok, na poobedie. A keby náhodou, tak ešte na pondelok na ráno. To je tiež taký celý život. Jo. No, sa to ešte chvíľku potvárím, že musím, že inak to nejde. Ale potvárím, nech to chladí. Tak, ja som spravila to jedno kolečko. S tým, že teda nachladím. Ja som išla, sa otočila ten kruháč, pomaličky som si to sem prešla. Zavolala som pánovi, aby mi zase otvoril bránu. Ale ja keď som odchádzala od tej rampy, tak bolo plus 24 a za tú chvíľu a vlastne tou naftou spravilo z toho plus 8. Čo je celku ako pekné. A ja som to tu dala na elektrinu. A len teda zostala som pri tom stáť, ono to cvaklo a nič. Len si, Pane Bože. Za chvíľku to zase cvaklo a zase nič. To už sa mi prestalo páčiť. Teraz ten alarm blikal, ale to ako tak bliká v začiatku. Ty koksa, ja som o tom teraz hovorila. Čo sa ešte môže pokaziť? Za chvíľku to znova cvaklo. A za chvíľku to píplo a ja už som len trnula, že čo z toho bude, či to začne hučať, že si to bude brať naftu. Počujete ako vrní? Podarilo sa. Tak ja už mám pred sebou melón. Pán bol, že či si dáme kafe, ale ja som kávču mala, ja by som potrebovala zjesť ten melón, nech sa mi to nepokazí. Takže idem si dať melóna. Pôjdeme naložiť plný. To asi budem musieť nechať to amajze. To mi zase nevíde. A budem musieť nechať aj tú pridávaciu stenu tomu druhému šoférovi tým pádom. Tak, a potom prídem k nám a mala by som to zložiť. A to by mohlo byť už na dnes všetko. No, uvidíme. A potom, čo som dnes mala moment s melónom a s lyžicou, tak som si cestou domov z poslednej nakládky zažila ešte magic moment, ale hej, že aký. Mňa cestou otravovala mucha. Potvora hnusná. Ja si myslím, že tak ako si my predávame také tie recepty, že na babovku v rodine, hej, a na paštétu rodinu a tak oni si to musia tie muchy tiež povedať. Ty keď sa chceš dobre nacucať, fakt akože do prasknutia, tak ty musíš ísť niekam do auta, do kamionu, do kabíny, k niekomu proste, kto šoferuje, k tomu blbcovi, čo tam sedí a točí tým kolečkom, tak k tomu, ten na teba nebude mať čas. Ona ma tá potvora začala štípať. No lenže ja som prišla do kolóny. Ako správna gazdina utierka vždycky po ruke a hovorím si, no počkaj, ja ti dám teraz poza uši. Ja ti dám teraz po tom tvojom nenacúcanom, nenažranom šnupáku, že áno. Takže boj začal. Kung Fu Panda hadr. To keby mňa keď niekto videl, čo asi, a teda áno, keďže som stala v kolóne, ne, to bolo zrelé do natočto. No a ja som zrazu teda precitla z toho môjho raušu, pretože vlastne ja som sa stále s tým autom hýbala. Byť naozaj pomaličky, ako to nebol ani krok. To bol fakt centimetr po centimetri. A predo mnou auto. Ako ja som to stihla zastaviť, tam bolo ešte nejakých proste 40 cm. Ale ako tomu šoférovi, keď sa pozrel náhodou do toho spätného zrkadla, tak mu to muselo byť nepríjemné.
A hlavne, teda hovorím, nič sa nestalo. V celej tej kolóne, kam som pozerala okolo mňa, také tie autá, ktoré si vesmínes môžem dovoliť aj ja. Toyota, Opel, Dacia, Škoda. Jeden jediný Mercedes, S-klasa a ten bol predo mnou. Ako, ja neviem, ako by som to vysvetlila šéfovi. On by si musel mysleť, že ja neviem. Lucia, čo si robila? No, mucha. Ten by si myslel, že ja si z neho robím srandu. No ale tak hovorím, nič sa nestalo. Prišla som domov, ja som si volala, dala som auto na rampu. Hovoria mi, že majú plno, nemajú miesto. Takže ja už zase na stojane, chladiak vrčí, je na elektrike. Idem to ešte oznámiť aj dolu do skladu, že tu majú auto, ktoré má ešte vlastne tovar na návese. No a pre mňa sa dnes pracovný deň skončil. Úspešne. Uvidíme, čo nás čaká zajtra.